Čaute, čaute. Dnes pokračuje hunt na karty Dalibora Dvorského. V dnešnom videu si otvoríme najčastejší boxík, a to konkrétne 2025-26 SP Game Used. V boxíku klasika 1 balíček, v tom balíčku bude 9 kariet. Ako môžeme vidieť, collect 4 hits per box, čiže nejaké autografy, memo, tech alebo podpísané memorabilie. Novinka v tomto boxíku je, že budeme mať memorabilie z Four Nation turnaja, ale samozrejme najviac ma zaujímajú karty Dalibora Dvorského, ten ich tu má až 37. Samozrejme nebudem zbierať všetky, keďže to je nereálne, ale tie základné, ako som spomínal v prvom videu, by som chcel vyzbierať. Ja som si ich aj napísal na papieriky, ktoré mám založené v albume. Nie ich až 37, lebo časom snáď, keď nájdem nejaké basky, tak časom upgradem na tie lepšie limity. Čo sa týka tohto boxíku, tak okrem tých 4 hitov, ktoré som spomínal, tak ešte tu budú 3 paralelky a 2 základné karty. Klasika, tento boxík, alebo tieto karty sú zamerané na rôzne memorabilie z hokejových zápasov. Nie sú to len klasické peče, ale sú to časti dresov, bannerov, dokonca aj puk. Sa to môže nájsť časť puku. Takže dúfam, že nás čaká nejaká bomba. Najlepšie Dvorsky, a keď nie, tak potom sa vytredujem za Dvorského. Nejaké info ešte o tomto setíku. Základný set má 200 kariet. Nakombinované ako veteráni, tak aj rookie karty. Tá novinka Four Nation som spomínal. Sú tu limity, dokonca najnižší je limit 5 a na eBay sú celkom slušné soldy, takže bolo by fajn niečo trafiť, a už keď netrafím toho Dvorského, tak snáď pájdu nejakí iní nováčikovia, ako je Demidov alebo Schaefer, sú tí najlepší, Seneky, Leonard samozrejme, a mňa by potešil aj okrem toho, že spoluhráč Dvorského Snagerud, tak Parek z Calgary by bola fajn trefa pre mňa. No, to bude rýchlovka, keďže to je len boxík a jeden balíček, tak zatiaľ vám ukážem, čo mám z Dvorského, z ruky kartičiek. Minulé video som neukazoval. Nemám toho veľa, ale tak na rýchlo, mám to v albume, ale na album by sa mi to nezmestil taký obrovský, takže z prvej série, ktorá vyšla MVP, mám klasiku, Rookies, Silver Script je na ceste, a druhá ja mám tak napísané na listočku a založené v albume Colors and Contours, takže z MVPčka iba jedno. Artefakty ma zatiaľ obišli úplne, čiže z artefaktu mám len listočky. Čo sa týka Series 1, tak to mám zatiaľ najviac kariet. Klasickú Young Guns, tých mám samozrejme viac, ale do albumu 1, Encore a Young Guns Canvaska. A medzi prvým videom a dnešným videom mi prišla ešte jedna karta zo Series 1, takže mám celkovo 4. Pekné kartičky v albume, ale je tam ešte čo zbierať v Series 1. Potom Black Diamond, tých je 1 000 000, Dvorsky tam má 1 000 000 kariet a zatiaľ sa mi podarila iba jedna. Aj to je Manufacture Page, ale slušný, takže zatiaľ z Black Diamond jedna kartička a potom inakšie nič. All Rookie, minulotýždňové video OPG, kde som hľadal jeho 3 karty, nič zatiaľ. A z dnešného, pekné ružové, som si napísal asi 15 kariet, ktoré základných, ktoré chcem vyzbierať a potom časom upgradovať. Čiže ako vidíte, tých kariet veľa nemám, ale zatiaľ sme na začiatku našej cesty vyzbierať všetky jeho ruky karty, takže dnes dúfam, že sa nám pošťastí a trafíme nejakú bombu. Tak držte všetci palce. Nech tam niečo padne. Niečo zaujímavé. Minulé na prvé otváračky to nedopadlo zle. Trafili sme Senekyho na OPG Platinum Preview.
ešte kódik, ak by náhodou sme tam nemali karty. Mal by som nejaký dôkaz. To je môj prvý balíček tejto série, tento ročník. Ďalší si spolu otvoríme na našom breaku, klasickom, piatkovom. Tak dúfam, že to budú nejaké raketky. Ešte si vezmem preč svoje krycie karty. Tak, použijeme maskovačky, aby sme si tie karty užili, aby sme nevideli hneď ďalšiu. To som otvoril, takže Dalibor nepadol, tak logicky mi to vychádza, že tentokrát tam bude. No, ukážeme, čo tam máme, koľko karet máme. Takže len jednu hrubu, ale nejak. OK, poďme na to. Prvé dve budú bejsky. Takže bejsky vyzerajú tento rok takto. Na prvej Jack Eichel za Vegas Golden Knights. Pekná bejska. Minule sme mali tých base karet milión. A prvý, kto hodil koment, ich dostal do mňa. Taký darček. A v tomto balíčku sú len dve bejsky, ale ak by niekto mal záujem o tie dve, kľudne mi hoďte komentár. A prvý, ktorý napíše komentár, tak má u mňa tie bejsky dve. A druhá legenda Jarome Iginla za Calgary Flames. No, naživo sú veľmi pekné. 1554 zápasov. Chalanisko nemalo. Takže ak niekto chce tieto dve base karty, kľudne hoďte koment, alebo poďte do našej skupiny Friendly otváračky na Facebooku a napíšte mi. Prvý, kto napíše, ten ich má. Teraz nejaká mega extra tenká. Som, že nevidel na videu. Na tretej pozícii balíčku sa nachádza Rookie Authentics. A na nej skoro dvorský Taylor Ward za LA Kings. Pred rokom jeden zápas, jeden gól. A už ho máme v albume. Pekné. To Rookie, také vydierkované, pekné. Takže zatiaľ hit. Najväčší. Si dáme do stredu. Tak. A tak. Je to hit súkromného breaku. Takto. Zatiaľ tak. No. Poďme na ďalšiu tenku. Posledná karta je redka, červená. Tu si dáme asi za chvíľočku už. Pred tými najlepšími kartami. Takže na štvrtá karta to bude Rookie Authentics červená. A Rangers Matthew Robertson Limited 399. Na redke. Pravo píše. Red paralelka Authentics Rookies. Takže meníme poradie hitov. Mi to odráža, ale skúsim to nejak takto. Asi bude lepšie, nevadí, že trošku nakrylo. Tak, dáme si tu poslednú. Sean Couturier. Na red paralelke, blízke. Tá je v každom balíku. Jedna. V
práve vidíte, aké bomby by sme chceli nájsť. Tak dúfam, že niečo tam také nájdeme. A ešte nás čakajú nás 4 karty. Už som tam mal iba jednu. 6. karta. No, nejaká bomba. Číslo 39. Tyle Müller, NHL Masters. Pekná. 256/299 za Vancouver Canucks. Takže hit. Šup. No a ešte máme 2 tenké a iba jednu hrubú. Siedma karta na Rookie Authentics a to je pre Winnipeg Jacks Parker Ford. 3 zápasy minulej sezóne 1+0 na red jersey. Tak máme už aj nejakú jerseyku na Winnipeg. No, predposledná karta. Ako tak podľa tie rúbky kariet, tak asi tu Dvorského nejaké písmenko z dresu nenájdeme. To by bolo asi hrubšie. Nevadí. No. Na predposlednej karte za Team USA, čiže niečo pravdepodobne z Four Nation. Sú tu aj také pekné karty z finále Stanley Cupu, Edmonton, Florida. A potom máme niečo z Four Nation. A Jack Eichel. Mali sme ho na bejske, alebo máme ho na bejske a máme ho aj na Four Nation Face Off. No, z memorabilia použitá na turnaji Four Nation za USA. Jack Eichel. Pekná, ale trebalo by nám alebo mne nejakú poriadnu bombu na poslednej karte. Zatiaľ hit, najkrajší, jednoznačne. Jerseyinka z Four Nation nie je zlá. A posledná karta. Začínam sa obávať, že to Dvorský nebude. Ani nejaký Mega Patch, Jumbo, ani Supreme Patch. Takže jedine, že to zachráni dobré meno. A je to Rory Kerins v limite 49. Ten mi padol aj v OPG v limite 100. Asi to bolo retro. Takže mám na chalana nejaké šťastie. Na karte Rookie Authentics Purple Autograph Page Memorabilia. 5 zápasov, 4 asistencie za minulú sezónu. Túto noc som pozeral výsledky AHL a ak sa nemýlim, tak dal 2 góly. Čiže dúfam, že čoskoro naspäť za Calgary. Page pekný, dvojfarebný. Keby tam bola ešte červená, nebola by zlá. Ale aj tak. Akože myslím si, že spokojne, lebo v limite 4,9 podpísaná. Pekná kartička. Takže samozrejme hit tohto súkromného breaku. Calgary. Takže takto vyzerá novinka 25-26 SP Game Used. Zopakujeme si, nájdete tam 2 base karty. Vyzerajú to takto. Pekné, sivé. Poďte legenda Greats, takže tu bude nejaký miniséria Greats. Potom Rookie Baseka Authentics tiež sivá. Na baseke na červenej paralelke v limite 399 Matthew Robertson. Ako som spomínal, v každom balíku je aj base karta na redke. Tentokrát za Phil Couturier.
No, takáto tech karta pekná, NHL Masters v limite 299. Tyler Miller, Vancouver, jeho číslo dresu. Jerzinka, rookie, Parker Ford. Novinka v tejto sérii memorabilie jerzinky peče z Four Nations. Tentokrát som trafil Jack Eichla za USA. A najväčší hit Rory Kerins na Purple. Autograf patch memorabilia v limite 49. Takže dvorského sme trafili opäť. Ale tak to vyzerá, že tie dve bécky darujem, kto bude chcieť. Ostatné karty skúsim vymeniť, predať, zameniť za dvorského. A tak, keď budeme otvárať ďalšiu novinku, ktorá príde, pravdepodobne to bude Series 2. Tam by mohol mať dvorský aspoň nejaké base karty, nejaké inzertíky, keďže Young Guns už mal Series 1. Dúfam, že dovtedy sa mi podarí vymeniť tieto karty, alebo aj iné za dvorského a rozšíriť takého rookie zbierku. Takže na dnes je to všetko. Ďakujem pekne za každému za vzhľadnutie. Ak sa vám to páčilo, kľudne hoďte like, odber, príďte k nám do skupiny. Piatok budeme trhať takýto istý boxík a k tomu niečo navyše. Majte sa pekne. Čaute.